Počas mojich ciest som objavil tajomstvo. Bohatí miestni nikdy nechodia do masážnych salónov nôh, no ich chodidlá sú hladké a čisté. Tajomstvo spočíva v tomto novom elektrickom pilníku na chodidlá. Používa nemecký motor z čistej medi s rýchlosťou otáčania až 12 000 sigma. V kombinácii s vedecky narnutou veľkou brúsnou hlavicou obsahujúcou prírodný kremenný piesok poskytuje pohodlný zážitok porovnateľný s profesionálnou masážou. 3 nastaviteľné režimy uspokoja rôzne potreby. Prvé nastavenie jemne stará o vaše chodidlá, zatiaľ čo druhé a tretie nastavenie účinne odstraňuje odolné mozole a suchú, popraskanú pokožku. Po použití sa ľahko čistí vodou, vďaka čomu je pohodlný a hygienický. Ešte pôsobivejšie je, že na jedno nabitie vydrží viac ako 60 dní. Pri kúpe pilníkov na chodidlá robí veľa chýb veľa ľudí. Aby ste sa vyhli problémom, pamätajte si nasledujúce. Prvý, nekupujte pilníky na chodidlá s nízkym výkonom, pretože nemajú dostatok výkonu na účinné odstraňovanie mozoľov. Druhý, nekupujte nebezpečné nože na pedikúru, pretože vám môžu ľahko porezať pokožku. Pre bezpečnejšie a pohodlnejšie používanie si vyberte elektrický pilník na chodidlá s prírodnou, pokožke šetrnou brúsnou hlavicou. Tretí, vyhnite sa kúpe bežných pemzových kameňov obsahujúcich nečistoty a prach, pretože sa ťažko čistia a sú nepohodlné na používanie. Pre hygienu a výsledky bez zvyškov si vyberte tento odnímateľný, ľahko čistiteľný pilník na chodidlá. Štvrtý, tento pilník na chodidlá stojí len toľko, koľko by ste zaplatili za dvoje raňajky, čo vám umožní vychutnať si profesionálnu masáž chodidiel doma. Vďaka najnovšej nemeckej technológii ide o inovatívny a vysokokvalitný produkt domácej starostlivosti o nohy so zaručenou kvalitou a reputáciou. Ľahko dosiahnite jemné a pružné chodidlá.